Kto našiel všetky krásky od Dielka, Melke, Píde, Zandelesky, Voja. Takže v tomto verši vidíme, že Boh chce, aby si chodil podľa jeho vôle. A čo si lesky voja? Čo je jeho vôľa? Saša píša raz lesky voja. Jak môžeme my spoznať Božiu vôľu? Lesky voja si, co si by što lášo? Jeho vôľa je to, čo je dobré, ľúbe. Co te cíl leske? Čo sa mu páči. A čo si dokonalé? A čo je dokonalé? Ko to si perfekt. To je to perfekt. A odtielka mnoha deta, ale stúta je me. A to chce, aby si tak bol ty. A fakt, keď nestúke však, my nemôžeme byť dokonalí, sme len ľudia. A... Penestuke, nemôžeme byť dokonali, však sme len ľudia. Sám Feli Manuša. Možno si hovoríš, že sme len ľudia. Aj... To veľké, veľké, však aj vás dokonalíme. Ale Boh hovorí, že môžeme byť dokonali. A na vás ako do vírusy, aby. Vybereme ten vírus. Tak a najprv do vírusy tam dáme. Teraz máme veľa vírusov sebe. Je antivírus, kakáke si. Je to, keď to pojí antivírus, keď ty si to počíst. Premýšľa nad tým, keď musíš si kúpiť antivírus, koľko za to musíš zaplatiť? Druhá, keď ti počítam po antivírus, koľko? How much? 100 pounds. Shell libri. 100 libri zaplatil za antivírus. Antivírus. A kakú abavri poti mej? Ale tento antivírus... Prajsa poti mej. Už je vyplatená... Koža na Jezusovskú prajsa. Kto ví, aká cena? Oratle Jezusovskú. Krv Ježišova. Kto sa zo prajsa, sa poti mej. To je tá cena, ktorá bola už zaplatená. Dnesky vorba šaj už žaril tu. Jeho slovo ťa môže očistiť. A naka máte penávali so... Žen sme ako doke, kodo so siadne čo ilo. Vieš o tom, že to čo máš v srdci. Kodo so siadne čo kido. To čo máš v svojich myšlenkách. Kodo kerla tu víte o charakteri. Ten tak bude aj tvoj charakter. Kadej vývor by sa. Tak aj budeš hovoriť, komunikovať. Buď, kto som siadne tvoj rok, tu čím by sa kačiť ten vorby záver, Feri, kto som siadne tu te? Ty nedokážeš nič iné rozprávať, len to, čo, je v sebe, čo máš v sebe. Kto sám tu, kto si tieho charaktery? To si ty, to je tvoj charakter. Aby len ma nošla parlamente. Prišli niektorí ľudia za nami. Aby nás parlamente pastor, či pre nové skvánal. Prišiel za mnou raz jeden pastor. A ten rok mám, si ma nošla sú mytika sám. Sú ľudia, ktorí sa stále smejú. Sú len sa. A čo je s nima? A sa nervozmilo. A bol z toho nervozný. A vy pred Veleske. A ja som mu povedal. A to si o charaktere Manušesko? Toto je charakter človeka. Čím by ste pár Leskado? To nedokáže zmeniť. Variko si vážnivo? Niekto je vážny. Variko a sal? Niekto sa smeje. Ale kamáte si kávaka do? Ale ja chcem ukázať to. Či kamáte si kávke, kanáta sa najmýšto. Ja nechcem ukázať. Keď sa aj trgy sa odtudke sa lej. Ja nechcem povedať, že keď sa smejeme, nie je dobré, lebo všetci sa smejeme. Men tego treba sa. Ja celý život sa smejem. Nikáči trúl. Aj keď netreba. A ináč, smiech lieči. Raz. Halleluja. Halleluja. I a samo sa stiare. Takže smiech uzdravuje. Ty budte a zasa. Veľa, keď sa budeš smiať. Nájdeš u karavesa. Budeš veľmi pekný. A to si proroctvo. To je proroctvo. Teda mám pedalské rámo spále. Nesrandujem. Nechem, vyvek je na teraz. Keď ja máte si kamal. Srandy. Ale ja chcem ukázať. Co si nám to jednoduché mám všetko. Že to, čo má človek vo svojom srdci. Kto si má charaktery. To je náš charakter. Kde vypí rasa. Tak podľa toho budeme robiť. Kto vypí rasa. To aj budeme robiť. Aj a máre papura, a máre mami. Naši detkovia, naše babky. Predkura so sas. Naši predkovia. Čas. Udare nás be. Kama te pena, ke lego treba sa úplne ale sa ramaro. Ich život bol úplne iný, než je náš život. Taj lego treba sa či píš arena zlede v les. Tí, ktorí nepoznali Boha. Traj nás od ľuma sa normálny vorom. Žili vo svete tak aj normálni ľudia. Taj leda ramesitila i tradície a malé. A od nich došli tie tradície. Je tu vidoká na mne, vieš, aspoň sme sali. Premýšľa nad tým, koľkokrát sedíme za stolom. Vieš, ale ja dáte. Pene čokoládka. Kana vieš, aspoň sme sali. Keď sedíme za stolom. Co robilo more vorby? Jak prichádzajú tie slova. Kele mám v Anglia. Bol som raz v Anglicku. Tak ty lele rob sa vorby. A my sa tam zbázili, jak sa... Koľko ne ty lele? Katara vykonala vorby. Že odkiaľ prichádzajú tie slova? Kodoro malimo.
ten charakter, ko to si ande mande ande, to už je vo mne, ko to ste dindem, to som z detinem. Krisake rome majpare roman da nitra so sas, da u šogor žanel, pares ma nubre šelenca pala me sali. Da te leši to ame ke peke kolokura. Amen. Amen. So star. Pa vrši razle. Keď raz ma tu. Takže tato kam ma pesikával. Takže týmto chcem ukázať. Ke a te mám nejaké si tu tu ralimo. Že v mojom živote ešte veľa toho starého. Tak na prezna neka dala bajúra so a še. A keď padáš do tých vecí, ktoré nie sú dobré. Vidiaľ, ko dáme hlavy. Hneď to vychádza z teba. So starky a te mám nejko to. Prečo? Lebo je to vo mne. Ke radosť taký dával. Lebo ešte nedostatočne čítam. A na urbi nás čači mohná. Teraz hovoríme pravdu. Či urbi nás akadej od či sa mal, aké sa je manušal od si mňa, nebača mô, a nek hangera pírať tu tri berš? Nie sme už tí malí vo viede, ale už chodíme. Ale si tá len vorba sa učia, či ste prvela ma natrajo? Musí prichádzať slovo, ktoré už naozaj bude meniť naše životy. A ten čas vyrieka o korenie problémsko. A my prichádzame teraz naozaj k tomu koreniu, k tomu problému. Ke a do kodu beze, ande si ande manu všetko je to koreň, ande zasadí melo. Bo to, čo má človek vo srdci, to je jak zakorenené. A my rozdíva, a nás je vorba, kade, ke talentu, keby što, te nachulaj vás. No, teraz prinášame slovo tak, aby ti bolo dobré, aby si... A ši nás veri opravo, že čorlek okola koreňu ráte, nekaš okola. A teraz... Odrezávame iba to vrchné. Že je vorba letovlesky, penelke žiadne, čo ilo a nesítežal. Ale slovo hovorí, že slovo má preniknúť až do tvojho srdca. Je kána, aká na fenezlo čači masa. Ale kedy, keď to hovoríš pravde. Kána, či fenezlo, kade sa ramene, ten celá zamiňa v jednu, tri veršu dá? Nie, keď to nemôžem hovoriť len tak, že vybereme si dve, tri verše a to, čo, to sa mi páči. Je kade ho čači, je žal do hĺbky. Ale naozaj slovo má preniknúť až do hĺbky. Kajo problému a Mare Romingo? Kde je problém našich Rómov? Tradícia. Tradícia. Kotesia má problému. Tam je náš problém. Halleluja. Hotel Kamelke pádi od kodala tradície, tlela mi kodolo korenie ráne ráne. Boh chce, aby sa prelomili tieto tradície. Halleluja. Amen. Amen. Patiame ešte a česká, ktorá sa teda duže nekad nedá sa mi gýdol. No ľudí, verím, že odídem odtiaľ, to budeme premyšľať. Nám to kodolo, kaj sme kázali, aká máme finálka rýborba. Nie, pretože ja kážem a ja to hovorím. Som vôbec si chystal do 20. Celý týždeň. Som sa celý týždeň na toto neprichystal. Inokedy chystali ma celý týždeň, pekne deňa. Inokedy sa chystám celý týždeň. Keď trbúha stavilo pastor Kazin. Bo mal sem kázať, na dnešný deň kázať druhý pastor. Deje, oj kartáš mám garáče, či by dutavil, ale kurko avla. Ale on včera mi volal, že nemôže prísť a príde až na budúci týždeň. A vy pravi, kde mám je vorba? Ja som si pripravil toto slovo. A dnes kartáš mám je kakotniky na vás. A Boh mi ukázal, aby sme toto začali čítať. A my sa uká teferi, ko dolaže nie, so slúži nás. Aj buď, že nenakáte. My sme ľudia, ktorí slúžime všetci.